Ahoj, Beto. No, sarso odidživis. Ďakujem, že to tie papelie mi predal tu. O, tam je tu taká nadýka. No, tak... Ďakujem, pa tu tie galeraja a vyštepine a tu keď sa im zapomenul. Ja som myslela, že ono ma teraz vidí, ja som sa im pýtala, že či ma vidí. Ja, že by menia sa mi to na stedole sarso odidživis, lečia vencu tie hlavy sarso. Takže sme... Takže máme nový video toho, že sme v novom byte, že im posielame to, že by sme ich chceli vidieť o toho, však rozprávaj ty mi ja. Ahoj oci, mami, to je pre vás. Ahoj dedo. Ahoj dedo. Ahoj dedo. A babo. Jak sa máš? A ocko mi Aničko, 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 a Šanka, a Šanka, a Fabienka. A ne, ne, pošli fotky pod malou šatru. To je deti, jaké veľké. A to je tam. A ne, pošli, jaké fotky. O, me. Ja, ty to doma. Do ríci. Ahoj, Maťo. Chcela by som vás vidieť všetkých, že či prídete domov, a keď nie, tak pôjdeme my na jeseň. No, teraz ty vykonujem. Páči sa mi, ako s deťmi rozprávaš, ako ich vychovávaš. Som šťastný s mamou, že... Bambusky. Tam môžeme na vás pozerať. Dávaj, pozor na ňu, deti. No toto je najkôršia časť, naša. Majte sa pekne. A kady kýlory gýľavovli Marikovského i Feder tej kýlela mingi. A uče porostruných i minulo da nič. De evo, evo, hej. Aj si šukarca, čaj mamo. Aj si šukar balengri, aj si šukar jakengri, mamo.